poďme si povedať nejaký úvod k tomu, čo sa to bude odohrávať. Takže 24.2.2022 sme sa asi všetci zobudili do úplne iného sveta. Vojska Ruskej federácie napadli Ukrajinu, samozrejme bez vyhlásenia vojny a bez javného dôvodu. Pre väčšinu ľudí na Slovensku to bol šok. Aj pre mňa, aj keď ja som vedela, že sa to stane. Neskôr sa dozviete, prečo som to vedela. Týmto dňom však vojna na Ukrajine nezačala. Hej? Iba sa ples presunula e, na inú úroveň. Na Ukrajine trvá vojenský konflikt od roku 2014, kedy došlo k zabraťu Krymu a vyhláseniu Doneckej a Luhanskej republiky na východe krajiny. Ale, čo je pre nás veľmi dôležité, týmto udalostiam predchádzala rozsiahla psychologická vojna, o ktorej sa dnes budeme rozprávať. No, otvorene vám hovorím, že nie som odborníkom na túto tému, ale mám pocit, že v našom mediálnom priestore nejak chýba vysvetlenie tých základných pojmov a myslím si, že je to veľká škoda, takže som sa rozhodla, že to nejak naštudujem a, a skúsim to nejakou priateľnou, zrozumiteľnou formou interpretovať, ak urobím nejaké chyby. Nie, a 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. Tak sa za ne vopred ospravedlňujem, ale toto nie je úplne téma, v ktorej som doma. Ja som doma tak v roku 1918, hej. A toto je 1000, e, počkať, nie. Ha, to mi nevychádza. 2022. Takže keď náhodou zdetekujete v tomto, čo vám budem rozprávať nejakú chybu, tak to píšte do četu, alebo keď to pozeráte zo zoznamu, tak do komentára. No, na dnešnom streame sa vám teda pokúsim dať odpovede na tieto otázky. Čo je to hybridná vojna? Čo je to psychologická vojna? ako vyzerá ruská psychologicko-informačná vojna, e, ako prebieha alebo prebiehala psychologická vojna na Slovensku a čo s tým môžeme urobiť. To som tam pridala. Som ešte teraz dopísala. Ak máte ďalšie otázky, tak sa pokojne pýtajte v čete a keď pozeráte e, zo zaznamu, tak sa pýtajte v komentároch. a začneme teda, čo je to hybridná vojna. Dnes sa slovo hybridná vojna alebo tiež hybridné hrozby často skloňuje v médiách, ale málo kto skutočne vie, čo tento výraz presne znamená. Hybridná vojna je ozbrojený konflikt, ktorý je vedený kombináciou nevojenských a vojenských prostriedkov s cieľom prinútiť protivníka urobiť také rozhodnutia, ktoré by sám od seba neurobil – Hybridnú vojnu tvoria psychologické operácie, ekonomické sankcie, environmentálne opatrenia, kybernetické útoky, sabotážne aktivity v tyle nepriateľa a samozrejme konvenčné vojenské operácie. Slovo hybridná sa teda používa preto, lebo sa jedná o kombináciu vojenských a nevojenských aktivít, čím vzniká akýsi hybrid, niečo medzi jedným a druhým. V korene takto vedeného vojenského konfliktu by sa, alebo teda Hybridného konfliktu by sme teda mohli nájsť už v časoch druhej svetovej vojny, ale hybridnú vojnu s využitím nových technológií, predovšetkým internetu, považujeme za moderný spôsob vedenia vojny v 21. storočí. Jirka Voráca, myslím, v komentároch na, na YouTube, opýtal, aká je efektivita takto vedenej vojny. Vojenský historik Janavi Pancer. V rozhovore pre Vox TV uviedol, že nevojenské spôsoby vedenia vojny prevyšujú svojou efektivitou tie vojenské v, 4, v pomere 4 ku 1. Takže dôvodom, prečo sa v prvom slede vojenského konfliktu používajú tieto nevojenské spôsoby boja, je ich efektivita. Nemusí pri nich nikto zomierať, neničí sa infraštruktúra krajiny, ale zároveň spôsobujete superovi veľké problémy. V súčasnosti možno budete mať pocit, že hybridnú vojnu vedie iba Ruská federácia voči Ukrajine, krajinám Európskej únie a Spojeným štátom, ale teda nie je to pravda. Hybridná vojna je moderný vojenský konflikt a bolo by naivné myslieť si, že takto bojuje iba jedna krajina na svete. Áno, Ruská federácia voči krajinám Európskej únie vykonáva veľmi úspešné hybridné operácie, možno dokonca už 10 rokov, ale platí to aj opačne. Minimálne od útoku na Ukrajinu krajiny Európskej únie vykonávajú hybridné operácie voči Ruskej federácii. Aký bude úspech európskych a teda západných hybridných operácií v Rusku, to si nedovolím predpovedať, lebo Rusi sú predsa len trošku iní než my. Hybridná vojna môže, ale nemusí vyústiť do klasickej konvenčnej vojny, ako môžete teraz vidieť na Ukrajine. Ale môže, hej.